Študoval som 10 najmocnejších ríš za posledných 500 rokov a posledné 3 rezervné meny. Prešiel som vzostupom a úpadkom Holandskej ríše a Guldenu, Britskej ríše a Libry, vzostup a skorý pokles amerického impéria a dolára a pokles a vzostup čínskeho impéria a jeho mien, ako aj vzostup a pokles španielského, nemeckého, francúzskeho, indického, japonského, ruského a osmanského impéria spolu s ich významnými konfliktmi, a ako je merané v tomto grafe. Aby som lepšie porozumel vzorcom Číny, skúmal som aj vzostup a pád čínskych dynastií a ich mien až do roku 600. Pretože všetky tieto merania naraz môžu byť metúce, zameriam sa na 4 najdôležitejšie. Holandské, britské, americké a čínske. Rýchlo si všimnete vzor. Teraz trochu zjednodušme formu. Ako vidíte, prebiehali v prekrývajúcich sa cykloch, ktoré trvali približne 250 rokov s 10 až 20 ročnými prechodnými obdobiami medzi nimi. Typicky boli tieto prechody obdobiami veľkých konfliktov, pretože vedúce mocnosti neutíchajú bez boja. Ako teda meriam moc impéria? V tejto štúdii som použil 8 metrík. Meradlo celkovej moci každej krajiny je odvodené priemerovaním týchto metrík. Sú to vzdelanie, vynaliezavosť a rozvoj technológie, konkurencieschopnosť na globálnych trhoch, ekonomická produkcia, podiel na svetovom obchode, vojenská sila, sila ich finančného centra pre kapitálové trhy a sila ich meny ako rezervnej meny. Keďže tieto sily sú merateľné, môžeme vidieť, aká silná je každá krajina teraz, aká bola v minulosti a či rastie alebo klesá. Analýzou sekvencií z mnohých krajín môžeme vidieť, ako sa typický cyklus prebieha. A pretože zákolísania môžu byť metúce, môžeme to trochu zjednodušiť, aby sme sa zamerali na vzorec príčinných súvislostí, ktoré poháňajú vzostup a úpadok typickej ríše. Ako môžete vidieť, lepšie vzdelanie typicky vedie k zvýšenej inovácii a rozvoju technológií a s oneskorením k ustanoveniu meny ako rezervnej meny. Môžete tiež vidieť, že tieto sily potom klesli v podobnom poradí, pričom si navzájom posilnili úpadok. Poďme sa teraz pozrieť na typickú postupnosť udalostí, ktoré sa odohrávajú v krajine a vedú k týmto vzostupom a úpadkom. V skratke, veľký cyklus zvyčajne začína po významnom konflikte, často vojne, ktorá ustanoví novú vedúcu mocnosť a nový svetový poriadok. Keďže nikto nechce vyzvať túto moc, obvykle nasleduje obdobie mieru a prosperity. Keď si ľudia zvyknú na tento mier a prosperitu, čoraz viac stavia na jeho pokračovanie. Požičiavajú si peniaze na to, čo nakoniec vedie k finančnej bubline. Podiel impéria na obchode rastie a keď sa väčšina transakcií uskutočňuje v jeho mene, stáva sa rezervnou menou, čo vedie k ešte väčšiemu zadlžovaniu. Zároveň toto zvýšené bohatstvo rozdeľuje majetok nerovnomerne. Takže rozdiel v bohatstve medzi bohatými a chudobnými zvyčajne narastá. Nakoniec finančná bublina praskne, čo vedie k tlačeniu peňazí a zvýšenému vnútornému konfliktu medzi bohatými a chudobnými, čo vedie k nejakej forme revolúcie s cieľom prerozdeliť bohatstva. Toto sa môže stať pokojne, alebo ako občianska vojna. Kým sa impérium potýka s týmto vnútorným konfliktom, jeho moc sa znižuje vzhľadom na rastúce vonkajšie konkurenčné mocnosti. Keď nová vzrastajúca mocnosť zosilnie natoľko, aby mohla konkurovať dominantnej mocnosti, ktorá má domáce problémy, nastávajú vonkajšie konflikty, najčastejšie vojny. Z týchto vnútorných a vonkajších vojen vychádzajú noví víťazi a porazení. Potom sa víťazi spoja, aby vytvorili nový svetový poriadok. A cyklus sa začína znova.